Toto nie je ďalšie okno, kam napíšete otázku a čakáte textovú odpoveď. Codexis AI e-agent je špičkový nástroj pre vašu právnu prácu. Zadáte cieľ, agent si sám rozdelí prácu na kroky, čo má zistiť, z čoho má vychádzať, čo má pripraviť a aký výstup potrebujete. Nejde len o generovanie textu. Pracuje s právnymi zdrojmi, dokumentmi, šablónami aj kontextom konkrétnej veci. Výsledok nie je prázdna kreativita, ale podklad, ktorý sa dá ďalej odborne použiť. A hlavný rozdiel je v tom, že pri jednej odpovedi to nekončí. Agent dokáže zapojiť ďalšie nástroje, siahne do dostupných dát, porovná ich, vyhodnotí zmeny a upozorní na to, čo má význam pre prácu. Vie strážiť termíny, sledovať zmeny, pripravovať prehľady a držať agendu v pohybe aj vo chvíli, keď by inak všetko stálo na ručnej kontrole. A beží tam, kde tú prácu skutočne robíte. Vo Worde, v dokumentoch, v spisoch, nad vlastnými súbormi. Agent číta, navrhuje, kontroluje, komentuje, pomáha dotiahnuť výstup bez preskakovania medzi 10 nástrojmi. Codexis AI Agent nie je odpoveď na jednu otázku. Je to platforma, ktorá prevezme rutinnú časť právnej práce a nechá človeku rozhodnutie, zodpovednosť a kontrolu.